Жены деваться, просим учащиеся. Мистер Драгоникус, камера запнута? Да? Хорошо, начинаем. По року сараться мед нашим главным родином скупиту Йовцом Айту Далки. Так, как у вечера, и они подляли феномену Pokemon Go. Ким чакаю на апку Ghostbusters Go, наш východонемецкий сутрук углян за пораком утушвац и успеху в вольбах за розгодор огляд на скончет джиму. Петр Жалко. Наш прибег же зачина только нечакание на конечной заставке Spider-Man-ового стрика Бена Тинторин Бракун. Ešte viac ľudí oplakávalo stratu motivácie a dokonca tu nájdete aj tradičnú rodinu, ktorá nás opustila minulý rok. A tak zostali putovať sami. A keďže Vary nevedel ani jeden, čo skoro aj dostihli hľad a pre jedlo by aj vrátili. Držali však zaujímavú ponuku pre trénerov.
že Pokémonov môžu vymeniť istý demenovaný profesorov za cukriky. Hľadneme Jekáku. O to deti ma ešte chytali. Macetro z klube zostal sám, pretože Shaggy nerobil nič iné, iba joril. Čo sa rozstalo? Tréneri! Všade sa tí tréneri ma chytajú. No to ani neviem, ja nočná aká prvá sezóna. Teraz to mám v kúse. Ja už to takto nevydržím. Ja mám mierno srdco. Už si ho musím šanovať. Ja si to nasúšil, aby kúpe svoj biznis. A oni z diarky nám nahážu mopty. A oni keby išli kúpe do vody. A povedali mi to, ale chcú končiť. Počkaj, ako volujem na Jardosa, až všetky hry zabijam. Kurva, Dodo. Toto musí presto. Ježiš. Magikat prestal brať antidepresíva a vrátil sa do biznisu. Sailor Miau sa stal tvárou slobody Pokémonov a zvierat. Shaggy dostal prácu hrobníka, Daphne je stále na výpadovke, za peniaze. Ash je v kome. Noste kľubo, nehrajte sa na mobile zajazdiť. A my sa na vás tešíme v budúcom gospe divanu. Taká múdrosť na koniec, nikto nemôže dať toľko lásky človeku, ako človek, človeku. Takže ďakujeme Forever Second. Roman, ja som práve videl, ako cosplay divadlo okrom. O transgender tematike toho, ako Scooby-Doo sa premení na Sailor Meow. To bola najlepšia vec, akú som divadla kedy videla. Áno. A okrem toho, to bol príbeh s mojim kids, tam bolo všetko.